Hráči Wisly Krakov. Uriga premieňa, ale tento zápas do tohto rozuzlenia. Viktor Biedřický, stoper Wisly Krakov, bude druhým mužom domácej strany. Biedřický nedal! Spiderman Žiga Frelich. A Frelich si myslím, že dostatočne verí, ako to povedali, dostatočne aj rozchytaný a vo veľkej pohode je počas zápasu, takže myslím, to zúročí práve teraz. Jakub Paur môže vyrovnať. Jakub Paur! Jeden z najdôležitejších momentov svojej kariéry. Proti nemu Žiga Frelich. Jaroch nedal, trafil Žrť, Spartak môže ísť do vedenia na konci tretej série. Poviem stranu, ale tak ďaká za dobre postavené Žrť. Za dobre postavené Žrť. Miloš Kratochvíl. Psychologická hra sa otáča, Kratochvíl posiela Spartak do vedenia 2-1. Autor otváracieho gólu v tomto zápase. Rodado už raz prekonal Žigu Frelicha. Prekoná ho druhýkrát. Áno. 3-3 na začiatku štvrtej série stav. Koša 3-2. Tak. Mark Karbo. Môže definitívne pochovať nádeje podobne ako Žiga Frelich na prípadne pokračovanie rozstrelu. Karbo versus Frelich. Karbo dáva. Filip Bajnovič môže byť mužom, ktorý pošle Spartak do baráže o konferenčnú ligu. Tento srbský futbalista má nervy z ocele. A my veríme, že ich rozstaví do slz šťastia pre trnavských fanúšikov. Bajnovič nedal! Raz neutralizoval fanúšikov Wisly. Striedajúci hráč Rafal Mikulec. Toto sa veľký tlak na jeho plecia. Kubista versus Broda. Kubista dáva. Na prvú to vyzeralo, že sa to odráža odtiaľ von. Tak zažili sme už pri obrazovkách veľké, obrovské množstvo rozstrelov a ďaleko od dôležitejších zápasov a vždy to skončí nejakým zlyhaním. No. To je Federico Duarte. Začiatok 7. série. Milan Korín dáva. Začne 8. sériu. Gogul dal.
mužom Spartaka Trnava v tomto rozstrele. Proti nemu Kamil Broda. Hugo Al si vychutnal tento pokutový kop. Tiež potešilo. Ángel Baena začne 9. sériu. Baena poslal do druhej strany Freli. Kto bude 9. mužom? Libor Holík. Libor Holík dáva s prehľadom. Kutva s prehľadom. Filip Azango. Záver 10. série. Prakticky na rade sú už len brankári. A hráči, ktorí už zjavne v tom nechceli skopať, už musia. Filip Azango na chvíľku zastavil svoj pohyb. Práve Kamil Broda. Je to tak, už brankári sú na rade. Kamil Broda versus Žiga Frelih. Súboj mužov spomedzi troch žrdí. Kamil Broda nedal, Žiga Frelih chytá. Robo, čo viac by sme mohli chcieť a dopriať Žigovi Frelihovi za dnešný večer, než premenený pokutový kop a postup Spartaka do baráže. Bol by to symbolický záver. Áno, najlepší hráč Trnavy s kilometrovým odstupom. Teraz sa rieši to, či Frelih neprešiel akože pred čiaru. Pretože to je jediná z vecí, ktorá by sa mohla riešiť v penaltovom rozstrele. Tak to by bolo niečo neskutočné. My však veríme, že to nebude pravda. Tak to je neuveriteľné. To neukázali ani zopakovane. Tak toto je niečo neuveriteľné. Ale mali pravdu za videom, áno. Musíme uznať športovo, že mali pravdu videorozhodcovia. Tak Kamil Broda začína 11. sériu opäť. Broda versus Frelih. Opravný pokus mu vyšiel. Frelih pod nohy, tak ako to brankári nemajú radi práve na rozstreloch. Otváral rozstrel Alan Uriga, začína 12. sériu. Keď to takto bude pokračovať, tak ten zápas rozložený do 2 dní vlastne. Uriga versus Frelih. Uriga podobne sa oplatil. Jakub Paur s prehľadom. Bolo to presne tak ako prvú. Zle kopnúť, tak keď sa naozaj kopne dobre, tak sa chytí. A keď sa naozaj kopne do správneho priestoru, správnou razanciou, tak je to nechytateľné. Viktor Biedřický už raz zlyhal. Začíname 13. sériu. Biedřický druhýkrát nezlyhal. V 3. sérii bol úspešný a je úspešný aj v 13.
môžeme povedať, že je to o napínaní nervových zakončení fanúšikov Spartaka Trnava dnes. Bartoš Jaroch. Teraz už chytí. Vieme, že to je najdlhší rozstrel, ktorý Spartak vôbec v pohárovej Európe zaknihoval. Sebastian Kóša, 14. séria. Sebastian Kóša nedal. A je koniec. Kamil Broda je hrdinom Wisly Krakov. Sebastian Kóša smutným hrdinom Spartaka. A už teraz je jasné, aj po potvrdení systémom VAR, že pohárové leto sa pre Spartak Trnava končí.